A toto videjko bolo odo mňa, od Sebastiana Sagana. Bude to skákanie od Miloša. Pripravte sa na to. Teraz. Takže teraz sa to podrejie. Nájdete si ma na YouTube, volám sa Sebastian Sagan. Mám tam aj ostatné videá a bude aj tam on konečne. Pod videom bude mať aj obrázok. Vidíte to? Koniec je, takže teraz si povieme. Natáčanie od Sebastiana Sagana. Predvádzanie Miloš H.